Často sa svojich študentov pýtam, aký je posledný verš Starej zmluvy. Mnohí z tých, čo študujú v seminári, to nevedia. Ale tento verš vyjadruje Božie prianie, aby srdcia otcov boli obrátené k deťom a srdcia detí, aby sa obrátili k otcom, lebo inak Boh zošle na zem kliatbu. Takýto je koniec Starej zmluvy, po čom nasleduje 400 rokov mlčania. Až kým sa nenarodí dieťa v Betleheme, o čom hovorí Nová zmluva. A zaujímavé je, že hneď na začiatku u Lukáša 1.17 sa objavuje tá istá otázka. Prorok Zachariáš sa odvoláva na oné proroctvo o Božom záujme obracať srdcia otcov smerom k deťom. Takže posledná téma Starej zmluvy a prvá téma, ktorá sa vynára v Novej zmluve, je Boží záujem o to, aby srdcia otcov boli obrátené smerom k deťom. Pozrime sa okolo nás. Slamy v Kalkate, Manile, v Riu alebo v Nairobi nereprezentujú Božie očakávanie, ako máme žiť. Krajina bola zasiahnutá kliatbou. Nie je to len dôsledok otcov, ktorí si neplnia svoje povinnosti. Ale som presvedčený, že to, čo sa v týchto komunitách deje, je tiež niečím, čo si želá Satan. Čo chce Satan? Ján 10.10 hovorí: Zlodej prichádza len, aby kradol, zbíjal a hubil. Ja som prišiel, aby mali život, a to v hojnej miere. Satan kradne, zabíja a ničí hojný život, ktorý Ježiš chce, aby sme my všetci mali. Vrátane detí. Jedine cirkev má potrebné duchovné nástroje, ktoré dokážu onú kliatbu obrátiť na požehnanie. Je preto zodpovednosťou cirkvi pochopiť tieto veci a medzi nimi obzvlášť tému obrátenia srdc otcov smerom k deťom.